Ahojte kamaráti, kamarátky, vítam vás v ďalšej Farme Extra. A všetci medzi tým, hoci ako sa identifikujete, nie len kamaráti, kamarátky, celé spektrum ľudí. Musíš, už je 2022, už musíš byť... Ja už jem 23 napríklad. Ty už si 23, mm-hmm. Vidíš to. Ja už akože, preto viem, že sa to opäť... Vyzeráš tak staršie. Áno, áno. Čau Týko, vitaj. Krásna ahoj, epizóda za nami. Všetci sme ju videli, bolo tam veľa vecí. Bolo tam veľa vecí. Veľmi veľa vecí. Ale predtým, ako začneme, chcel by som pozdraviť Natku a poďakovať sa jej krásne, alebo túto kameru, ja neviem, tebe. Ďakujem ti veľmi pekne za knižku, potešilo ma to. Moja prvá knižka o sexe, naozaj je moja prvá, takže teším áno, sa. Áno. A je tam venovanie drahému Teovi, čiže keby si si chcel požičať, nepožičiam. Ale a tak fungujú venovania? Áno. Že pokiaľ je to tvoje, tak nemôžeš. Prepáč, že to moje meno. No. Jo, jasné, dobre, dobre. Ale Natka, ďakujem, je to veľmi milé od teba a potešila si ma, že na mňa ako jediného si myslela, čiže to znamená, že som tvoj najobľúbenejší a tým pádom sa dostávaš tiež na môj rebríček najobľúbenejších farmárov. Za mňa si víťazka. Ako, no ináč povedz, počúvaj, že, no, že vyradili ju min. To by som akože, čakal by som všetky možné situácie sveta, ale to, že Natka vypadne, lebo bola super, výborne varila, naozaj fantastická, myslí aj na fakt dobrých ľudí, čiže na mňa. Tam mala všetky tromfy v rukách a napriek tomu ten min, ktorý vlastne... A nie len ty? Z farmárov tuším iba dvaja typovali, že vyhrá min. Všetci ostatní boli, že jasné, čo si, Tomb Raider. Ako sa hovorí, život prináša aj takéto situácie. Ale ja sa teším, že si aj vypadal, lebo tým skôr som dostal knižku a môžeme sa naučiť veci. Takže ja ti ďakujem, Natka, pozdravujem ťa a posielam ti, ako sa robí srdiečko. Tak? No tá knižka, to je iné. Ja, to je iné. Ale ešte som ju nečítal, tak neviem. No, aj nevieš, ešte neviem. Budíme sa do rána, kde chýba Natka, chýbaš Natka, a Mišo sa hnevá. Mišo sa hnevá klasicky na Julianu, lebo že ona spí a nerobí sa nič. Sú úplne, že veľmi zlej situácii. No hlavne nerobí sa jedlo, to je to dôležité. Nerobí sa to jedlo. Ako nahnevať Miša? Ako nahnevať Miša proste v 10 sekundách? Neurob jedlo, to stačí, úplne to stačí, a len si počkaj. Dobre, nemusíme to naťahovať, ale Michal sa teda rozhodol a zobral Šimonka, svojho synčeka. No aj to je taký otec-syn moment, by som to nazval. Málo ktorý bažant má také malé šťastie ako tento, čo keď ťa hladný Mišo chytá, bez šance. Ja som sa čo, že surový, vieš, že... Nie nikam ujsť. Ja presne tiež som rozmýšľal, že reálne, že Mišo ani nebude sekru používať, že bože, ty si môj... Ďalší, môžem ešte jedného? Filip sa zobudil úplne najšťastnejší na svete, pretože že dlhšie si pospal a že je krásny deň, všetko v poriadku, a zrazu zistil, že ovca sa im vyčúrala do ich spálne a povedal, že vlastne po ľuďoch, čo tam čúrali, takže to bola ovca. Aká je podľa teba pravdepodobnosť, že to nebola ovca? Podľa mňa vysoká. Je tam vysoká pravdepodobnosť. My pozeráme už niekoľko epizód tej farmy. Koľko krát si videl, akože v noci sa im tam producírovať ovcu. A strašne sa mi páči, ako dojde, a každému si to dáva veľmi záležať na tom, hej, ako to povie, že ovca sa nám vyčurala tuto. Hej. A že čo Fifo, čo? Ovca sa nám vyčurala tuto. Čo Fifko? Že ovca, veď no. Čúranie. A čo si dáš na rajky? Jo, neviem, ale ovca sa ti dáva, ovca sa nám vyštala. Ja musím povedať, že som tam veľmi málokrát videl chodiť ovcu pomedzi tie spacáky. Čiže mi to ak nejak nevychádza. Čiže ak teraz by som mal sa staviť o 100 freebetov, tak by som sa stavil, že sa vyštal Fifo. Mhm. Ale zas... Je to jeho život. Trikrát vyhral súboj, prečo si to nemôže dovoliť? Prečo to nemôže dovoliť? On by to mal tým, že potvrdzuje svoju pozíciu, čúrať všade. Myslíš, že takto to robí? Že kľudne, že príde, takto začne tam čúrať? On že čo, vezmi si ma do súboja? Ak máš problém so mnou, vezmi si ma do súboja. A? Poď. Asi predstav, že teraz by sa postavil v kuchyni a vyčúra sa na stôl, že Fifo, čo robíš? Čúram. Čo? Chceš ísť do súboja? Presne. Vyšla Alica z venca a nechala Natáliu prečítať. Prečítaj list. Veľmi prekrásny list. Krásny, veľmi prekrásny pekne. List. Dokonca sa stala situácia, lebo akože vypadla Natália, Alex šťastná, Mafi šťastná, že... Veľmi veľa ľudí Alex, šťastný, iba konečne sa nemusím k ničomu vyjadrovať, Alex povedala. Že neviem, či vieš, také tajomstvo, nemusela si sa nikdy, ale však okej, okay, je to tvoj život. Ani si sa veľmi nevyjadrovala, hey, akože. Väčšina tvojich vyjadrení bola, už sa o mne nevyjadruj, čiže nech som si istý. Áno, ale akože boli, že taký šťastný, že Natália vypadla, Mišo bol sklamaný, lebo vedel, čo znamená Natália, dobré jedlo. Jedlo, proste jedlo, pravidelné dobré jedlo. Natália v kuchyni, Mišo nehladný. Áno. To je proste jednoduchá rovnica. Ale pozri sa, aký on je nervózny. Odkedy Natália vypadla, on je proste len nabrúsený, nervózny, proste. Mišo, pozri sa na neho, toto je chlap, ktorý nevie, kedy bude mať najbližšie jedlo. Hej. On prepočítava, ona nevníma, čo sa tam deje. Neistota. No, mne sa páčilo, ako Natália veľmi krásne predniesla ten svoj list. Bol pekne prečítaný, všetko bol premyslené, bol koncipované, premyslené, ale takto čítala aj trošičku, akže buď prváčik v škôlke,
Že dobrý, a potom sme sa išli prejsť a okúpať. Bolo to výborné. Bola som šťastná, že som sa mohla okúpať. Alebo aj trošku také, že ja tak rozmýšľam, či Alica nedrží niekde ako rukojemník. Myslíš, že takto? No bolo to dosť také. Všetkých vás mám rada. Teraz sa mám v poriadku. Nič sa som nepýtajte na bezpečnom viac. Mieste. Au, povedala som na bezpečnom. Vieš? Ja myslím, že akože tam bolo. Ako bolo to veľmi pekné a dokonca, akože Alex bola úplne šťastná, že vypadla Natália, ale potom liste od Natky. Ja volám Natka, lebo tak máme predsa len bližší vzťah. Máte vzťah? Áno, tak... Učila ťa milovať sa. Alebo čítať. No. Je rôzne pohľady, ale proste aj Alex, no tak bol to pekný dopis od Natky a naozaj, že keby sa tak správala celý čas, že vlastne, že mohlo to dopadnúť úplne inak. Stále asi ona nevie, že je to farma a je to hra. A Natália akože najkrutejšie, čo bolo, aj mafiu nenávidela za to, že varí. To je... Áno, som Natália, viem veľmi dobre variť. To vás ale naseriem. Ale Natália ide zvoliť farmára týždňa. Vezme jej, to ako keď vypadla Viki, že kto asi bude farmár týždňa. Natália zvolila Michala. Tu... Správne, ja by som ho zvolil tiež. Aj Michal by sa zvolil. Akurát to je ten prúser, že keď máš farmára týždňa, tak on rozdá tú robotu a on robiť nemusí. Mišo, proste dúfajme, že im bude pomáhať a že robiť bude. Lebo... Ja si myslím, že toto ináč farmár týždňa by bol najväčší trest pre Šimona. Lebo by nemohol pracovať. Alebo možno, že by povedal, že všetkým, že vy nepracujte, ja to všetko zvládnem sám. Že však ja som farmár týždňa, ne? Ja mám všetko za ten týždeň spraviť. Joj! Kamoško? Stalo sa. Všetci sme na to čakali. Hobby horsing. Takto, strašný pretlak. Počkaj. Majú súťaž? Budú súťaži od imunitu? A je to hobby horsing. Vy možno neviete, možno netušíte, ale toto je Teo najobľúbenejší šport. Zďaleka aj on sa vyjadril k tomu, komunita ohľadom hobby horsingu ho miluje. Reálne, že neexistuje podľa mňa človek, ktorý by bol z tejto komunity hobby horserov, čo ešte raz pripomíname, je naozajstná vec, skutočný šport, ktorá sa naozaj deje. Je to skutočný šport. Ja rozmýšľam, že koľko ľudí toto sledovalo a povedal, že taká chujovina. Hey. Že oni tam behajú s paličkami medzi nohami a že to čo je? Hobby? Tak sú na farme, nemajú konia. A... Nie. Mýlite sa všetci obmedzenci, ktorí by ste si mohli myslieť, že toto nie je naozajstný šport. Šport. V ktorom sú majstrovstvá, celé kluby. To... Komunita. Sa to ťažko ti to ide do úst. Že... Veľmi ťažko. Ako ja som raz dostal, lebo akože zasmiali sme. Lebo to vyzerá ako proste banda detí na nejakých liekoch, ty vole. Fakt, akože behajú po... Si sa zbláznil? Jediné, komu sa to nepáči, je Šimon, ktorý povedal to, čo za týmto idem, že túto oné sraček, to nie je ani poriadna robota. Šimon normálne, že prečo nekopem len tak jamu. Čo si sa... Pozri sa na to. Toto ti príde ako distingovaná súťaž pre dospelých ľudí? Ale vieš, čo je najväčšia strana, že ako lebo... To, čo tu predvádzajú naši farmári, ja viem, ako hobby horsing komunita sa berie vážne. Nič Tamáša by ukamenovali. To je normálne, oni keď to pozerajú, to čo robíš s mojím športom? Že oni sú úplne, že musia byť, že dehonestujú náš šport, čak my sa vieme zdehonestovať aj sami. Vieš, že... Ve takto sa kvôň vôbec nespráva. To čo mu dal za meno? To je neuveriteľné. Mám pocit, že veľa kamarátov sme si neurobili trust komunity. Nie, vôbec. Ale akože ja tiež navrhujem aj ten, vlastne ako je hobby horsing skutočný šport, tak poznáš ten môj šport, čo som ja vymyslel. Aký nie, povedz mi. Hobby Formula 1. Aha, znie to zaujímavé. Áno, zoberieš si tanier, postavíš sa na dráhu a ideš a kričíš na ľudí, čo robíte, je to rovnaký šport ako futbal alebo hokej. A je no to jasné, fakt, že... jasné. Ale zabavili sa farmári, čo je pre mňa dôležité. To je dôležité, nie je dôležité brať to vážne, ale ako min. Je dôležité sa zabaviť. Toto, a táto disciplína veľmi v tom pomohla. Kreativita, trošičku flowing, všetko to ja som... Pozri sa, Mafia je úplne šťastná. Ale Mafia má veľmi pekného hobbyhorsa. Podľa mňa by zapadla do komunity, keby bola mladšia, lebo je to tak, že... To nechcem sa dotknúť jej veku, len to sú ľudia... Vyzerá jak Morena, ty vole, nechcem ti povedať nič, ale mám chuť to upáliť okolo sviatkov. To není moment žiadny kôň, si sa zbláznil. Ježiš, že o Mafii hovoríš a toho... Nie, o tom konovi, ty chuj! Nehovorí, to prišlo, ale... ale akože dopadlo to všetko super a dávali si body. Jedine Min dával, že 0 bodov a takto a vieš, sa mi páčil Minov dôvod, že oni sa nezabavili na mne, prečo by som sa ja mal zabaviť na nich. Hej, jasné. Ale nakoniec imunitu získal killer
master, zase. Človek, ktorý absolútne už minule sme to vravili, nepotrebuje imunitu. On už people. Je to tak preštepený, on už má imunitu pre 4 ľudí. No? On reálne, že jeho sa choroba nechytí 10 rokov jo, najbližších. Máš imunitu, jo. Že očkovaný si proti chrypke, že no ja som až 4-krát imunitu na farmer. OK. Kupko, ale keďže naši farmári si užili svoje imaginárne zvieratka, také, čo si sami vyrobili, máme produkcia, nám pripravila extra, kde sa budeme baviť o iných takýchto zvieratkách. Ešte iné si urobili? Jo. No som zvedal. Dávaj, dávaj. Poďme na to. Sa stal raz taký trápas, že ja som šla úplne holá spať. Ja som sa prikryla proste takým veľkým medveďom iba. A ja som mala izbu s dvoma sestrami a prišli a pozerali na mňa, že to čo je. To je ale trápas. Ježiš Mária. Vlastná sestra ťa videla holá. No Ježiš Mária, toto je, že nie, charakter tam... určujúca skúsenosť životná. Hej, no ty sa v živote nestratíš. Som no. Raz mal predstavené, kde som bol holý, že pred 200 ľuďmi. Čo? Hej. Holý. Normálne, že si normálne holý. Keď v divadle sem tam, proste keď je treba byť holý, tak si holý. A nie si to holý ty, si holý ako tá postava, alebo to, čo tam hráš. Aha. Čiže to som nebol ja. Zhodou náhod mal typek také isté telo. Keď si dobrý herec, zahráš aj iné čo telo. Čo si blázon, rodina ťa môže vidieť holého. Mení sa to, pokiaľ si, že... napríklad, že priženíš sa, napríklad ako Tejko sa priženil ku Simonke, ktorá už má 5-ročného, 6-ročného chalana. Vtedy není dobré, aby Teo pred ním chodil holý, lebo je to cudzí chlap v podstate. Hoši, vieš čo? Keď nespím doma a spím u kamarátky alebo čo a musím spať holý, lebo som zvyknutý proste spať holý, takže jej to rovno na minu poviem, že, prepáči, že či chceš, proste... či nie, holý spím. Ježiš, to čo... Ak z niečoho nie som prekvapený, je to Šimon, že hovorí o nahote, že musí všade spať holý. Je to úplne, že... A on nezaspí? Pokiaľ je oblečený? Na farme mu to celkom ide, takže neviem úplne. Vieš, že akože to je také, že ja dojdem ku kamarátke a rovno poviem, že akože ja spím holý. Hej. A čo tak to nie? Čo tak že to... Že skúsiť, že experiment. Že čau, že ja budem spať holý. A ona, že nie. A že á, okej, okay, tak budem... Budem spať ako všetci ostatní ľudia. To je tak divné. No nie je to divné. Že ja proste musím spať holý. Musím spať proste. Počkaj, a je to aj naopak? Že vždy, keď je holý, tak zaspí? Jaj. Je to tak, že dojde presne, že k doktorovi, že prosím vás, vyzlečte sa. On sa otočí, pripravuje si veci. Tá chlapa tak... Ináč, ja už chápem, cez kľúčku. Ale ja už chápem, prečo sa s ním chodí Mišo sprchovať. Lebo on je holý sprche a Mišo stále olieva tou vodou, aby nezaspal. Vedia, Mišo, vedia Mišo. Sami. On, keď je vyzlečený, on má narkolepsiu. No? On proste zaspí od tvoje hoci, kde ho voložíš. Je to, čiže viac sme sa dozvedeli zdravotný stav Šimona, je to vážne. Ja neviem, či chcem pokračovať, kámo, tu každé 2 sekundy je horšie a horšie. A hneď, a po ráno to je, vieš, ako dobre, keď ti ráno stojí vták a nič si neobmedzuje? Iba paplo. Je nadvihnutý. Je to dobre, Julie? Raz to dozvieš. Snaď. Ako sa chce Julie dozvedieť, že Šimonovi aký je pocit, keď sa ti ráno postaví vták a nič sa neobmedzuje? Tam až niekedy on ináč, on tak z ničoho nič povie takú vetu, že všetci, že prejde sa to, ale my, čo to ešte vidíme, tak viackrát, že hej. On je prorok a Julie čaká operácia, alebo je to niečo, jak to funguje? Nie. Je niečo, čo my nevieme? Tam až je veľa vecí, čo my nevieme. On je veľmi mysteriózny muž. Dobre, v každom prípade držíme palce. Držíme palce a Šimon... Lieč sa. Lieč sa. Daj sa liečiť. Držíme palce, ako normálne urobím asi zbierku na... Lebo to na oblečenie. Ale, hej, na oblečenie. Kúbko. Ale keby som ti mal povedať, aká emócia sa nesie celou farmou, tak je to strach, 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 smrť, prichádza z nenazdania. A volá a vlastne sa Michal. Nie, volá sa Michal a prichádza celkom hlučne. Podľa mňa už on robí jak Tyrannosaurus, také vieš, že sedia v kuchyni a zrazu iba... Ja ten pohár. Hej. Mišo ide! Mišo ide, je hladný. A Alica aj chcela, že sa vytrčí. O, ide Mišo, ide späť do venčeka. Jak Miška, keď z diery vychádza, vieš, on z toho materi. Pozri na ten postoj, to stoj. Mišo sa transformoval. Mišo sa transformoval a reálne podľa mňa každý by mal zo sebou nosiť kus jedla a vždy predtým, ak sa rozprávaš s ním, tak mu to proste dáš. Ale na záver epizódy si produkcia pre nás pripravila nejaké extra, ktoré nazvali, že príliš veľa zistení na jeden večer. Ešte viac zistení, ak sme mali v tom prvom extra? Mhm. Nie. Čo ti myslíš, že tvoje? Ne. Ona je celá napísaná.
Prestaň. One. Si normálny? A prečo ja som myslel celý čas, že sú... Lebo sú prirodzené, nie sú veľké. Akože sú mega, akože pekné. Akože... Mega pekné. No mega pekné, akože krásne sú. Vie, ako mne je krásne. Tak, bo však aj ty, koľko si videl prs? Mišo vie tak citlivo komunikovať o veciach, mne sa to páči. Mal by chodiť po školách na večerá. Prváčikov dáme do auly. Prečo po potrebujem? Vieš, že... Ja som tiež, ale to fakt ako... No, fakt, no, ja som ich videl aj... Tak, no. Počkej, a teraz akože... Čo to je tak? To sú tí gaštelní, ochutnaj to. Ochutnaj to. Ale počkaj, a tu teraz budeš piec? Nie, to si to pil večer. To už je? No, ukáž. To tu nie je, Luzka? No. Prečo je to? To je tí ľudia ešte nejedli. Tak ja som to ešte nejedol takto. Fakt? Ne. Tak takto si otvoríš, vybereš si to oné, to biele a zješ. No, tak nie som jeden za ostalých, kto to nejedol. A ja som to iné spôjedol. Jak to je možné, že to nemáte tam? A ako si to jedol? Ja nepamätám, ale dal som si gaštany, ale to je úplne iné chuť a iné si to pamätám. Toto je nefalšované prekvapenie z niečoho nového. Na čo? Tak kde som jediný zaostalý? To je úplne, že dokonalá sekvencia, ale ako vyložia, mega veľké kozy, že po a toto je čo? Hej, že, jedlo. To je normálne, jedlo. Že... Mišo je tak hladný, že reálne sa dokáže ho to rozptýliť od prsníkov. Hej. Čo je že vec, ktorá je, že biologickí muži sú určení na to, aby si sa na tie prsníky pozeral, lebo proste to znamená, že tá žena ti vie odkojiť dieťa celé to. My od opice sme evolučne nastavení pozerať sa proste na prsia. A on Mišo, on prsia, prsia, prsia. Jedlo! Nula! To už sú to pečené! A tá Alexipa chuťatka, ak si videl, jak sklesla, tak to tri čísla. Tak, šteniatka, prekrásna epizóda je za nami. Veľa zistení, potom ešte viacej zistení. A podľa mňa hlavne najdôležitejšia vec, musíme si dávať pozor na Miša do budúcnosti a toto budeme monitorovať. Ako veľmi sa nám z neho stáva diktátor. Natka, ďakujem. A vám ďakujeme, dámy a páni, za sledovanie. Sledujte nás zaj. Chcel som povedať nazaj naďalej, ale nevyšlo mi to. Ale nevadí. Necháme to tam? Ľudia sa dovtipia. Necháme to tam. Necháme sledujte to nás aj naďalej, Farma Extra. Teraz budeme glosovať aj naďalej. Ty. Sledujte nás zaj. Vieš, aby sme boli obi dvaja takí. Naďalej, lej. Mysteriózne sa môžem rozlučiť. Čaute, ďakujeme vám za sledovanie. Ahojte, majte sa pekne.